Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od nášho Pána a Spasiteľa, Ježiša Krista. Amen. Milí televízni diváci, vzácni priatelia, dnes máme všetci voľný deň. Nešli sme do práce, každý sme si naplánovali nejakú aktivitu, snáď výlet alebo byť so svojou rodinou, niečo urobiť na záhradke. Takýchto dní v roku máme niekoľko, kedy sa zobudíme a sme radi, že nemusíme odbavovať tie povinnosti, ktoré sú každodennými. Ale nie vždy si uvedomíme, že prečo máme takýto voľný deň. Dnešný sviatok, pamätný deň 5. júla, si spoločne totižto pripomíname príchod vierozvedcov Cyrila a Metoda na územie dnešného Slovenska, Moravy, do krajov, kde žili naši predkovia Slovania. Prišli v roku 863 na pozvanie kniežaťa Rastislava, ktorý sa takto obrátil na cisára Michala III., vtedajšieho cisára Byzantskej ríše. A tak prišli tu, aby priniesli najmä písmo nám Slovanom a zadefilovali nás nielen akoby kresťanský, pretože kresťanstvo v časoch, keď vierozvedcovia prichádzajú na územie dnešnej Moravy a Slovenska, tu už bolo zadefinované niekoľko storočí. Stretávame sa tu s franskými kňazmi, teda s rímskou cirkvou, ktorá tu mala svoje misijné poslanie. A dokonca niektorí historici hovoria, že kresťanstvo tu prišlo dávno predtým, v 5. 6. storočí, cez tzv. Írsko-škotskú misiu. Nie sú celkom doklady o tom, ale niektoré indície hovoria, že kresťanstvo na územie, kde prichádza Cyril a Metod, už bolo niekoľko storočí pred ich príchodom. Takže nie je to celkom ani tak misijná záležitosť cirkevná, skôr to vnímame ako politickú, kedy sa tie slovanské národy snažili vymaniť spod područia teda rímskej západnej cirkvi, čo sa v podstate ani nepodarilo. A aj dnes preto je Slovensko západnou kultúrnou krajinou, a ktorá sa hlási smerom k týmto hodnotám. Ale my si pripomíname príchod vierozvedcov ako veľkú udalosť, pretože otvorili oči nášmu národu, Slovanom vtedajším, aj v tom zmysle, že sa zadefinovali ako národ. My hovoríme, že národ má svoju históriu až vtedy, keď má svoje písmo. Vedeli by o tom rozprávať najmä tí bádatelia, ktorí, keď hľadajú určité záznamy starovekých národov a keď nájdú artefakty, ako ťažko sa definuje len s veľmi malou pravdepodobnosťou to, o aký národ sa jedná, akým životom existoval. Ale keď ten národ má písmo a zanechá po sebe nejaké písomné pamiatky, tak vlastne sa začína akoby jeho dejina scéna. A niečo podobné sa udialo aj v tom roku 863, príchodom týchto dvoch vierozvescov. Pripomína si ich nielen náš národ, ale od roku, môžeme povedať, 1980, tak oficiálne aj celá Európa, kedy vlastne pápež Ján Pavol II. Vyhlásil Cyrila a Metoda za spolupatronov celej Európy. A tak sa ten sviatok pripomenutia si tohto mohutného diela vierozvescov pripomína na mnohých územiach Európy v rôznych dátumoch. U nás na Slovensku je to 5. júl.
Náš slovenský národ sa priznal k tejto dejinej udalosti aj tým, že v roku 1863, teda na tisícročnú pamiatku, sa rozhodli založiť Maticu slovenskú. A tu v Martine si to môžeme pripomenúť aj tým, že práve len pár metrov od nášho kostola na dvore, alebo nazvime to park, alebo námestie Cyrila a Metoda pred druhou budovou Matice slovenskej stojí súsošie, kde si každý Slovák môže pripomenúť, že tá naša orientácia duchovná a kultúrna začala práve tam, kedy sa Slovania a potom o tisíc rokov na to aj celý náš národ slovenský zadefinoval ako ten, ktorý je kresťanský, ako ten, ktorý patrí Bohu. Napokon aj to písmo, ktoré prinášajú, my ho nazývame hlaholíka, nesie v sebe obrovský odkaz. Pretože my sa chceme vždy pýtať na tieto historické udalosti, nielen ako na veci, ktoré sa niekedy stali a nostalgicky na ne spomíname a si ich pripomíname, ale majú nás nejako aj inšpirovať, nejakým spôsobom motivovať, aby sme aj tú svoju budúcnosť vedeli takto predstaviť. Čo je teda možno jedným z takých odkazov tohto celého sviatku a príchodu Cyrila a Metoda na naše územie? Nie len písmo ako také, ale aj zostavenie toho písma vytvárali ako dielo, ktoré má niesť aj znaky Boha a viery v Neho. A tak sa podujali vytvoriť písmo, ktoré vychádzalo z niekoľkých geometrických útvarov, ako je napríklad kríž, prvé písmeno hlaholíky A, nesie v sebe znak kríža, ale potom aj trojuholník alebo kruh. Trojuholník ako Svätú Trojicu, kruh ako nekonečnosť. A to sa mi, keď sa pozerám na hlaholíku, ohromne ľúbi a páči, že ľudia v tom veku vedeli do veci každodenného života svojho národa vštepiť aj akýsi punc alebo otlačok večnosti. A aby keď ten Slovien bude písať tým písmom, vždycky si uvedomoval, že je tam kríž, teda Kristus za mňa zomrel. Je tam Božia Svätá Trojica, je tam večnosť, ku ktorej spejeme. A to podľa mňa môže byť takým mini odkazom aj pre nás, aby sme aj my vedeli dnes vo veciach, ktoré bežne robíme, vidieť aj veľké Božie požehnanie a milosť. Nezabudnúť na to, že aj chlieb, ktorý krájam, kedy si naši starí rodičia vždycky prežehnali krížom, aj auto, ktoré si kupujem, aj dovolenku, na ktorú idem, aj školu, ktorú vyberám pre svoje deti, a aj všetko ostatné má v sebe niesť tento punc večnosti. A keď sa niekto pozrie na tie naše výtvory, na tie naše výstupy, na tie naše dovolenky, na tie naše školy, tak má za nimi vidieť aj Boha, aj jeho majestát, a jeho lásku k človeku. Tak možno len tak krátko vás pozdraviť aj z tohto nášho evanjelického cirkevného zboru a zaželať vám naozaj pekný voľný deň, naplnený však Božou milosťou a prítomnosťou. Amen. K odkazu solúnskych bratov svätých Cyrila a Metoda sa hrdo hlási aj naša národná ustanovizeň Matica slovenská. Táto si vierozvestcov ctí a váži od svojho samotného vzniku a kontinuálne už 160 rokov pokračuje nielen v udržiavaní, ale aj v rozvíjaní cyrilometodskej tradície na Slovensku. Práve Matica slovenská vznikla v roku 1863, to je teda na tisíce výročie príchodu svätých Cyrila a Metoda na naše územie. No a
to bolo aj verejne teda deklarované na ustanovujúcom valnom zhromaždení Matice slovenskej 4. augusta, kde sa prítomní členovia výboru verejne vyjadrili, že áno, práve pri tejto príležitosti bola Matica slovenská založená a dokonca niektorí členovia výboru zašli aj ďalej. Istý Štefan Závodník z Národovec mal návrh a žiadal, aby Matica slovenská nesla názov Matica Cyrilometodská. To však bolo v tom období zamietnuté, jednak aj z toho dôvodu, že Matica bola pod svojím názvom, pod akým ju poznáme dnes, oficiálne schválená. Aj z toho dôvodu, že Matica sa nechcela venovať náboženským alebo politickým otázkam. Ale to však neznamená, že sa úplne dištancovala od tohto cyrilometodského odkazu. Práve naopak, samotný Cyril Metod boli aj vyobrazení na diplomoch pre zakladajúcich členov Matice slovenskej. Samotný znak Matice slovenskej vo svojej podstate nesie aj cyrilometodský dvojkríž, alebo obal stanov Matice slovenskej okrem nadpisu v latinke obsahuje aj nadpis v cyrilike, čo vlastne odkazuje na pôsobenie Cyrila Metoda a ich žiakov na území vtedajšej Európy, na území slovanského sveta. Dokonca, čo aj takou zaujímavosťou, čo mnohí z nás nevedeli, samotný prvý predseda Matice slovenskej, Štefan Mojzes, banskobystrický biskup, práve jeho zásluha pričinením zajtrajší deň, 5. júl, je oslavovaný ako sviatok svätého Cyrila Metoda. Počas dnešného sviatočného dňa sa na celom Slovensku organizuje množstvo lokálnych, regionálnych, ale aj krajských podujatí, ktoré sa rôznymi spôsobmi venujú pripomienke odkazu dvoch vierozvescov a učeníkov. Už vtedajší zakladateľ Matice slovenskej pochopili, že príchod Cyrila Metoda na Veľkú Moravu znamenal určité, určité základy ďalšieho vývoja Slovenska. Vtedy sa položili základy verejnej správy, cirkevnej správy, položili sa základy písomníctva, ale aj kultúry, ktorá sa postupne vlastne pod ich vplyvom rozšírila do celej Európy. Nenadarmo sa stali aj spolupatrónmi Európy. A práve tí neskorší národovci Bernolákovci alebo Štúrovci, konkrétne Bernolákovci, ktorí sa aj považovali za hrdých nasledovateľov odkazu Cyrila Metoda, práve považovali to ich ten prvotný impuls štátotvorných nejakých základov ako ďalšiu možnosť rozvoja aj slovenskej štátnosti a svojbytnosti. Vo všeobecnosti my Slováci vieme, kto to boli, svätý Cyril a Metod, alebo máme 5. júl zafixovaný len ako voľný deň, ako štátny sviatok? No, ja osobne, ak môžem za seba tvrdiť, myslím si, že mali by sme to vedieť a že to aj vieme. Nechcem krivdiť Slovákom, ale určite áno. Veď učíme sa to aj na školách, alebo je to aj spojené v rámci bohoslúžieb alebo kázni. Boli to vlastne putníci, ktorí priniesli sväté písmo, Cyril a Metod. A no, je to z histórie. Veľmi významný deň. To bol Bože môj, jak sa to povie, zvestovateľia slova písma. Nie. Nepamätám si. Ešte ste sa asi neučili. Nie. Čo nám doniesli? Písmo. To boli dvaja páni z Grécka, myslím. A prišli na Veľkú Moravu, lebo a začali prichádzať testy z do jazyka, ktoré by, do slovenského jazyka, ktorým by tí miestni rozumeli. A keď myslím, že jeden z nich zomrel, tak vyniesli hlaholíku. Cyril a Metod priniesli na Slovensko, priniesli medzi hlaholíku alebo nejaké písmo. Doniesie písmo, nie? Či? To priviedli na toto vieru našu a proste. No. Jasné. Vierozvestovia. Tu sú a socha. Tu boli Frankovia už predtým, predsa kresťania. Takže to nie je vôbec tak. Ani cyrilikov nepíšeme, ani nič podobné. Takže podľa mňa zbytočnosť. Preložili omšu do slovenského jazyka, alebo do staroslovenčiny. Joj, to nech si ti odo mňa. To boli tí, ktorí nám nanúžili tú, ak sa to povie, cyriliku a zrušili to pôvodné, čo bolo oveľa lepšie. Viem, vierozvedci, macedonsky. A čo priniesli? Kresťanské a písmo.